Laura poslala fotky z Orlanda. Ahojte, mám sa výborne, ale chýbate. Zdá sa, že to je už piate znásilnené a zavraždené dievča za 2 roky. Začal brutálnym útokom na obeď a pridal psychologický útok na rodiny. Toto je piate dievča za 2 roky a stále nemáme podozrivého. Včera si išla zabehať, ale už sa nevrátila. Sú stále nebezpečnejší. Čas Tiffany Spearsovej sa kráti. Pomoc! Myšlienky vraha. V pondelok o 20:10 na Wow.